LinkedIn je jedným z najdôležitejších nástrojov na budovanie kariéry. Ako Executive Search spoločnosť nachádzame väčšinu kandidátov práve na tejto platforme a preto je dobre spracovaný profil kľúčový pre zvýšenie pracovných príležitostí. Začníme vizuálnym aspektom. Profilová fotografia by mala byť profesionálna, aktuálna a s neutrálnym pozadím. Vyhnite sa neformálnym obrázkom. Záhlavie profilu môžete využiť na posilnenie osobnej značky, napríklad ilustráciou súvisiacou s vaším odvetvím alebo vlastným dizajnom s vašim motom. Nadpis profilu, headline, krátky text pod vašim menom je jednou z prvých vecí, ktoré si rekrúteri všimnú. Mal by jasne popisovať vašu odbornosť a obsahovať relevantné kľúčové slová, napríklad data analyst, expert na Python a optimalizácia firemných procesov. Vyhnite sa všeobecným motám, ktoré nepridávajú hodnotu. Sekcia o mne, about, je príležitosťou predstaviť vašu profesionálnu cestu. Stručne zhrňte, kto ste, čo robíte a aké sú vaše hlavné úspechy. Zakomponujte relevantné kľúčové slová a zdôraznite svoje silné stránky, úspechy a kariérne ciele. Pracovné skúsenosti by mali obsahovať jasný popis zodpovedností a merateľných úspechov. Čím konkrétnejšie výsledky uvediete, tým silnejší dojem zanecháte. Namiesto viedol som predajný tím, napíšte, viedol som tím 10 obchodníkov a zvýšil obrat o 25%. Ak je to možné, prepojte skúsenosti s oficiálnou LinkedIn stránkou vášho zamestnávateľa. Rovnako by ste mali zdôrazniť kľúčové projekty, na ktorých ste pracovali. Stručne popíšte ich ciele a váš prínos. Ak máte odkazy na prezentácie alebo výsledky, pripojte ich k svojmu profilu. Sekcia vzdelanie a certifikácie by mala obsahovať relevantné informácie. Uveďte školu, titul a kľúčové certifikácie alebo kurzy. LinkedIn umožňuje zobrazovať absolvované online kurzy, čo je skvelý spôsob, ako ukázať váš záväzok k profesionálnemu rastu. Zručnosti skills by mali odrážať vaše najdôležitejšie kompetencie. Uprednostnite kľúčové zručnosti a požiadajte kolegov o potvrdenia, endorsements. Odporúčania, recommendations od bývalých nadriadených, kolegov alebo klientov zvyšujú dôveryhodnosť vášho profilu a potvrdzujú vaše silné stránky. Aktivita na LinkedIn je kľúčom k viditeľnosti. Zdieľajte články, komentujte diskusie z odvetvia a zapájajte sa do relevantných rozhovorov. LinkedIn algoritmus uprednostňuje užívateľov, ktorí tvoria alebo zdieľajú obsah. Ak sa cítite komfortne, zvážte publikovanie odborných názorov alebo prípadových štúdií. Networking je nevyhnutný. Posielajte žiadosti o spojenie s krátkou osobnou správou. Silná sieť kontaktov vám môže otvoriť nové pracovné príležitosti. Pridajte sa do profesijných skupín a zapojte sa do diskusí na rozšírenie svojej siete. Ak pracujete v medzinárodnom prostredí, zvážte vytvorenie LinkedIn profilu v angličtine, aby ste zvýšili svoju viditeľnosť pre globálnych rekrúterov. Nakoniec, váš LinkedIn profil by mal byť pravidelne aktualizovaný. Pridávajte nové úspechy, zručnosti a pracovné skúsenosti, aby zostal aktuálny. Dobre optimalizovaný LinkedIn profil nie je len digitálna vizitka, ale silný nástroj na kariérny postup. Investovanie času do jeho vylepšenia vám uľahčí cestu k novým profesionálnym príležitostiam.